Liči what? Aký je tvoj vysnívaný brand, s ktorým by si chcel spolupracovať? Johoj, Carhartt, Pilsner Urquell, Heineken. Red Bull. Jednoznačne Red Bull. Asi nejaký športový Nike alebo Adidas? Decathlon. Tak mne sa páčia všetky športové brandy, čiže možno nejaký Gymshark, Aibo a podobne. Aká je tvoja pozícia tu v agentúre a čo ťa na nej najviac baví? Moja pozícia je Visual Experience Designer a najviac ma baví robiť pekné videovýstupy. Najviac ma baví kreatívne prostredie, ktoré tu máme vytvorené. Moja pozícia je social media manažer a baví ma asi kreativita a spolupráca s ľuďmi, tímovosť. Som art director, tak smerovať tú grafiku proste nejako. Ja v Liči pracujem ako office a happiness manažérka. Mám najradšej ľudí, s ktorými tu môžem pracovať. Content creator, baví ma spolupracovať s ľuďmi tuto a točiť pre rôznych klientov. Grafický dizajner. A čo ma asi najviac baví je to, že mám takú tú voľnú ruku v tom, čo môžem robiť. A že máme super šéfku, ktorá mi zväčša na všetko kývne.